Existujú nejaké štatistiky? Uh, takto. Uh, dám, dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj diváctvo a posluchačstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Petr Tkačenko, komentátor denníka SME a ja som Arpa komentátor televízie Joj. Ty by si ešte mal privítať svoje publikum osobitne. No, trochu si mi to pokázal s tým diváctvom a poslucháčstvom, ale dobre, osobitne privítam aj naše diváčky a poslucháčky. Dúfam, že som to nedoplietol, ako minulý týždeň, keď som vraj povedal čitateľky a poslucháčky, alebo niečo také. Páne, vy sa na neho môžete vykašľať, nemusíte ho počúvať, stačí mňa. To vám bude celkom stačiť. Myslím si, že okrem tohto, čo som spomenul, si celkom... Nepamätám, že by sme mali nejaké ospravedlnenie za minulé, že by sme niečo výrazne zásadným spôsobom doplietli. Mm, áno, boli sme opatrnejší v našich dobrodružných výpravách na teritóriu ľudského myslenia. Pozriem sa, aj keď teraz sa mi Marí, že niekto mi niečo písal, že zdá sa mi, že ty si sa niekam pustil, ale overíme to a keď to ešte niekoho bude zaujímať a uznáme, že to malo dostatočnú mieru intenzitu mieru intenzity, tak sa prípadne ospravedlníme. Ja si myslím, že môžeme bár prejsť k veci. Ja U... si tebou teda rád nechám asi popol na hlavu, keď na to príde. Dobre. Tá udalosť minulého týždňa, ktorú ja som tu chcel rozoberať, tá, udalosť uplynulého týždňa, ktorú ja som chcel rozoberať už minulý týždeň, ale ty si mi v tom zlomyselne zabránil, lebo si videl riziko mediálnej manipulácie, alebo proste sa ti nezdalo dostatočne overené, overená tá informácia, že pani prezidentka Čaputová už sa nemieni druhýkrát uchádzať o prezidentský mandát. Už to máme potvrdené, takže môžeme smelo na to. No, počkaj, počkaj. To, že to ona povedala, predsa nič neznamená podľa nového zákona by sme si to ešte mali extra overiť. To už si nemáme ako overiť. K tomu sa ešte dostaneme samozrejme. Dostaneme Niespor. sa k tomu špeciálne. Ale veď stačí... Dobre, nebudeme hovoriť, že nebude kandidovať, ale že ona povedala, že nebude tak. kandidovať. To si myslím, že je overiteľný fakt, ktorý vieme preukázať. Ja jej dokonca aj absolútne verím. Som ja vnútorne ľudsky som úplne presvedčený o tom, že nebude kandidovať, len na to nemám žiaden dôkaz. Chápeš? Rozumiem, ale budeme vychádzať z tohto predpokladu. Ja by som asi začal od toho, vlastne som to už načrtol, že my sme sa o tom mohli úplne pokojne vecne rozprávať už minulý týždeň, pretože pred týždňom o tomto čase podľa mňa tá informácia, že nebude kandidovať, bola fakticky potvrdená, lebo sa proste prichádzala, a nechcem to povedať do dôsledkov, ale prichádzala z naozaj dôveryhodných zdrojov v tejto veci, že mediálna obec plným právom si to myslela, bola o tom presvedčená. Tebe sa nepáči, že o tom písali, ale odložme Bokom tá informácia jednoducho bola vonku. Chcel som toto dopovedať, že budeme samozrejme obvinení z nepriazne a, a zaujatosti, ale ja si myslím, že toto ukazuje, akým spôsobom ten palác nezvládol ešte aj zverejnenie tejto informácie. Že takú informáciu podľa mňa má naozaj odovzdať občanom pani prezidentka, má si to ústrážiť, aby, aby sa to nestalo von. Tu, nedostalo von túto úlohu ona si nesplnila a celé to potom vyzeralo tak, ako to vyzeralo. Ja zatem tým vidím oblúdnu naivitu, kde ľudia v prezidentskom paláci zásadným spôsobom akoby precenili profesionalitu v dnešných médiách, pretože toto bol naozaj to ikonická ukážka politického bulváru, ktorý by som nečekal minimálne v mienkotvornej tlači, že uverejniť informáciu o tom, že prezidentka sa rozhodne do ďalšieho volebného obdobia nekandidovať 4 e, dní pred ňou, alebo 5 dní pred ňou, že to má akú pridanú hodnotu. Ja, ja by som do toho jednoducho nešiel. E, som na tieto veci oveľa citlivejší. Nechal by som jej priestor. A, a je mi jedno, že kto každý mi to príde nablonzovať. Samozrejme, iný aspekt je, že e, akými hňupmi sa obklopí človek, alebo s kým každým vôbec o, o takomto rozhodnutí komunikuje, keď medzi tými ľuďmi sa nájde, že množstvo takých, ktorí... E sa o tom idú pochváliť svojim kamarátom v médiách, lebo čo ja viem, chcú vyzerať dôležití, múdri, alebo majú pocit, že si tým tam získajú nejaké body. Že to sú podľa mňa chyby na obidvoch stranách barikády, aby som z tohto média úplne nevyvinoval. Podľa mňa sa toto nerobí. To ja vyviniem úplne bez problémov. Podľa mňa sa to robiť nemusí a rovnako môže. To je úloha zdroja tej informácie, aby ju ochránil pred neželaným zverejnením. A pokiaľ ide o tých hňupov v paláci, ktorých ty si spomínal, ak som to dobre pochopil, ktorí tú informáciu posunuli ďalej novinárom. Hmm. Oni ani nemusia byť priamo v paláci, tu ide vyslovene o okruh ľudí, s ktorými prezidentka komunikuje o dôverných veciach, že ako si ho ona sama vyberá. Teda. Rozmýšľam, ako to povedať. Poviem to tak, že niektorí ľudia v paláci sa to dozvedeli až z tých médií. Čiže aj niektorí prezidentke blízki ľudia. No. Zostaňme pri tom, že to bolo nie zvládnuté, dobre podľa teba aj zo strany médií, podľa mňa v prvom rade zo strany paláca. Toto sa totiž vôbec nemuselo stať, keby pani prezidentka sa zachovala tak, ako avizovala, že sa zachová. To znamená, že tú informáciu zverejní skôr ako to urobil jej predchodca Andrej Kiska, čo bolo, ak si dobre pamätám, 15. mája. Akurát pred, do 15. mája nezaznelo nič. To znamená, že potom je aj pomerne prirodzené, že novinári sú o niečo zvedavejší, že čo sa tam deje, prečo prezidentka v tomto nesplnila slovo, či je tam nejaký posun v jej vnímaní a tak. No, Všetky tieto špekulácie by si ušetrila, keby to jednoducho povedala včas. Ten termín si ona sama totiž stanovila, ona mohla ten, ten termín aj neavizovať, povedať, že to povie, kedy bude považovať za vhodné. Ona si nejaký termín stanovila a keď ho nedodržala, respektíve prekročila, tak z toho tiež potom logicky pramenia nejaké otázky, na ktoré novinári chcú počuť odpovede. A potom, keď sa k ním dostanú tak nie je úplne prekvapivé, že ich niekedy chcú sprostredkovať aj čitateľom a čítateľka. Toto je vec e, názoru, ani jeden z nás nie je šéf-redaktor, čiže ani jeden z nás o tomto našťastie nemusí rozhodovať. E, ja by som sa k tomuto, ako keby som ja rozhodoval o nejakom médiu, tak by som sa k tomuto nepridal, ani keby to písali všetci ostatní, by som si jednoducho počkal na oficiálnu informáciu. Ale poďme teda k tomu, čo je zaujímavejšie podľa mňa, a to bola tá masová hystéria, ktorá mala, neváham povedať, charakter poprvé takého veľmi detinského citového vydierania, že čo si tu teda tá Zuzana Čaputová dovoluje, že ako také štvoročné dieťa, ktoré opustila mama v supermarkete a teraz sa hádže o zem a možno ani nechce mamu len svoje cukríky, ktoré malo slúbené od mami, alebo ktoré si chcelo nechať slúbiť od mami, aby sme boli úplne presní. Lebo naozaj tu od odkedy bola inaugurovaná, tak si do nej ľudia premietali najrôznejšie svoje predstavy, ktoré neboli splniteľné. A potom tá predstava hlavy štátu, ktorá ako také štvoročné dievčatko uteká s plačom z pieskoviska, lebo ho zlí chlapci opľuli. To je úplne bizarné. Takže ona môže mať asi milión legitímnych dôvodov, o ktorých e, ani nie je povinná rozprávať, prečo sa rozhodne nekandidovať, to je prvá vec. E, okrem toho, ona práve v rozhovore pre vás, presne, tu už nezacitujem úplne doslova, ale ona tam povedala, že musela som nájsť odvahu odísť od toho, kým by som mala byť, aby som mohla byť sama sebou, čo je úplne legitímne. Ja si myslím, že aj ona si uvedomila, že ľudia od nej majú očakávania, ktoré ona nebude plniť. A my sme ju s tým zvolili, že ona bola takáto, v podstate ona nerobila presne ten taký úplne primitívny prvoplánový politický marketing. Ja si spomínam, že presne to bolo o tom, že ona išla do kampane s tým, že ja budem len taká, aká som a buď ma zvolia alebo ma nezvolia, ale nebudem si tu sa učiť nejaké umelé polohy, ktoré mi nesedia. Takýmto spôsobom celý čas vykonávala svoj mandát. Neviem prečo od nej ľudia, že keď si ľudia vysnívajú, že chcú mať tú milú, zlatú, e, zmierlivú, jemnú, nežnú a láskavú mamku, ale zrazu sa zmenia okolnosti a oni by chceli prísneho tatka. A sa čudujú, že keď si raz zvolili tú nežnú mamku, tak nemajú prísneho tatka. No ani ho nebudú mať. Ona v tomto má evidentne jasno. No a hlavne ona od ničoho neuteka. Ona neabdikovala. Ona si ten svoj mandát dokončí. A to, aby kandidovala znova nech by ju tam akokoľvek veľmi chceli ľudia vidieť, to nie je nárokovateľné. Ona keď nechce, tak nebude a je to jej plné právo nechcieť. Ja budem tu na asi trochu alibista, tak budeme v menšej miere asi tlmočiť svoje názory a a trochu viac názory ľudí, ktorých poznám a si ich vážim, pretože ja osobne mám ten postoj bližší k tebe. Keď aj Andrej Kiska oznámil, že nebude druhý raz kandidovať, tak ja som to neprežíval. Zdalo sa mi to v zásade úplne v poriadku a legitímne. On sa predsa nezaviazal krvou, že tu bude doživotne, dokonca ani len nie 10 rokov slúžiť občanom. Ten mandát je 5-ročný a on sa prihlásil k 5-ročnému mandátu a ten 5-ročný mandát splnil a keď sa mu nepáči, nech sa páči. <lým> Môže ísť niekam inám. Čiže niečo podobné z môjho pohľadu ja aplikujem aj na Zuzanu Čaputovú. Navyše, ak ona sama vraví, že už by nemala v druhom mandáte silu to vykonávať naplno a zároveň vraví, že ten výkon, napríklad politický, ktorý predviedla v uplynulých zatiaľ 4 rokoch, to bol jej ten plnohodnotný výkon, tak ja si myslím, že je naozaj dobre, ak nebude v ďalších rokoch predvádzať niečo, čo by bolo horšie, lebo vraví, že by bolo. No, ale ľudia, ktorí ktorých si vážim a ktorí sa v tejto oblasti pohybujú, tak tí sú názlostení nie na Zuzanu Čaputovú v tom zmysle, že by túžili, aby ona ďalej bola prezidentkou, pretože by sa zamilovali či už do nej ako osoby alebo do spôsobu, ktorým vykonáva mandát, ale pretože si myslia, že keď sa niekto prihlási k tomuto typu záväzku a dáva občanom... Vieš, lebo ešte tu na trochu odbočím, ty si povedal, že ona nezvolila prvoplánový marketing, ale sľubovala občanom, že bude taká, aká je. No, to sa mi nezdá ako úplne najrafinovanejšia politická komunikácia. Zdá sa mi, že toto sľubujú svojim voličom takí politici ako Igor Matovič alebo Boris Kolár, ktorý vravia, že tu som ja, nestrojený, berte. A Zuzana Čaputová teda tým, že v kampanii ty dávaš nejaké, nejaké dôležité prísľuby občanom. Hovoríš, že ti na tej republike a na tých občanoch naozaj veľmi záleží, pretože inak by si nemal uh, tú odvahu a ambíciu uchádzať sa o ten post. No a, a keď cítiš v sebe tento typ záväzku, tak on by mal byť asi v nejakej, ne, nejakože širší. Toto sa nemá zmeniť za dva, dokonca ani štyri. A, a vlastne u ľuďoch u ľudí, ktorí sa uchádzajú o takýto vysokánsky post, tak vlastne by to malo byť pre nich nejakým spôsobom celoživotné poslanie, slúžiť republike. A, a keď sa na to týmto spôsobom vykašleš, pretože z časti, aj pretože vravíš, že... ale oni na mňa kričali a nadávali mi, tak možno, že aj preto, nie je celkom ste boli na to pripravení. Lebo to sa tak politikom robí. Na nich naozaj zjapu, hovoria sa im odporné veci. Pani prezidentka v tejto veci nebola výnimkou, ale to nie je dôvod, aby žiadny dôvod na to, aby mala nejakú silnejšiu zámienku odtiaľ odísť. A to, to, ja, to áno, hovorím tiež. že ako... ako dôvod a ja si ja, časti, a, ja ani si nemyslím, že by to bolo autentický dôvodom. A to, to si myslím, že to je úplne, že to je infantilná myseľ, jej pripisuje veľmi infantilné dôvody. O, počkaj, počkaj. Tu tu ťa musím prerušiť. Ja si myslím, že toto ona v nejakej miere uvádza. Ona netajila sa tým, že sú za tým aj osobné dôvody, že pre jej blízkych ľudí je náročné vysporadúvať sa s útokmi. Nie je náhoda, že, to boli ešte tiež trochu vtipné, keď ona hovorila, že dá sa robiť politika aj slušne, čo je vždycky také trochu zvláštne, keď politik hovorí sám o sebe ako o tom slušnom, ako o nositeľovi slušnosti. Čo bez ohľadu na to, či, či ja si myslím, že, že je alebo nie je toho nositeľkou, Nezdá sa mi celkom vhodné, aby to ľudia o sebe rozprávali, vieš to ako Eduard Heger, keď dáva sám seba za vzor v žánri kultúry úcty. Aby som sa vrátil, podľa mňa prezidentka toto v nejakej miere interpretovala ako dôvod, prečo nechce pokračovať v tej práci. Ja som to tak skutočne nečítal, ale teda hlavné vecne, že keď sa niekto prihlási k nejakému záväzku, áno, ale ona, sa, ona nežiadala o 10-ročný mandát, ale o 5-ročný, tento svoj záväzok v plnej miere naplní. E, celoživotne e, pardon, prezidentský mandát môže trvať z ústavy maximálne 10 rokov, ona má práve teraz 50. Takže maximálne do 55 by mohla slúžiť republike, lebo urobiť to, čo Andrej Kiska, že ísť z prezidentského postu do nejakej výkonnej politiky, je teda, to je, to je skutočné vandráctvo politické, to sa jednoducho nerobí. Čiže toto sú také argumenty, toto sú naozaj ľudia, ktorí sa hádžu o zem a možno často nevedia sami Prečo? Uh, počkaj. Plus, objú. ona uh, naozaj šla do tej politiky s nejakou predstavou, ktorú veľmi jasne komunikovala. Keď, keď hovorila o tom, že je sama sebou, tak jednoducho ona... Ona naozaj ona vykonávala ten mandát tak ako tú kampaň. A mne sa napríklad nepáčilo, akým spôsobom, ale to je... Zvolili ju. Zvolili sme ju. Uh, čiže teraz od nej očakávať, že ona sa potom zmení, je pre mňa minimálne naivné, neprimeraná hlúpe. Ak chcem iný typ prezidenta, tak hlasujem za iný typ prezidenta. A, a nie, lebo ona, ona, sa nejakým spôsobom nespreneverila, nejakým že zásadným spôsobom, ako porobila chyby, ale nespreneverila sa tomu, čo sľubovala. Nerobila právý opak. A to, že e, sa neobklopila e, skupinou ľudí, ktorí Pozerali priveľa House of Cards a milili si to s realitou, je podľa mňa jedno z jej šťastnejších rozhodnutí. Že, že ako ten úplný e, vykalkulovaný politický cynizmus, ktorý potom aj tak zlyháva poprvé na osobnosti toho prezidenta, ktorý, ktorý to nevie robiť tak, ako si ľudia v jeho okruhu predstavujú, a ktorý je strašne prešpekulovaný, prekomplikovaný a má jediný problém, že tie plány potom stále stroskotajú na nejakých detailoch. Toto by som ako zase úplne nehodnotil, že, že to bola až taká zásadná chyba. Áno, mohla sa obklopiť ľuďmi, ktorí by mali aspoň štipku politického inštinktu, to súhlasím. E, nevyberala sa úplne najšťastnejšou rukou, ale zase teda, padať z, ex, z extrému do extrému ja tiež nepovažujem za úplne šťastné. Čiže... Teraz som sa možno trochu stratil, mám len jednu výhradu k tomu, že tí ľudia, ktorí vyčítajú prezidentke, že si vybrala vlastne uprostred aktívneho života sa touto cestou 5 ročnou a potom si zvolila tú výhybku. To nie sú ľudia, ktorí by sa hádzali o zem a nevedia prečo práve, že naopak oni, oni to artikulujú pomerne presne, že toto je, je to špecifický typ funkcie. Áno, máš pravdu, že on sa vykonáva maximálne 10 rokov, respektíve 10 rokov po sebe, ale bolo by asi naozaj čudné, keby sme dopriavali tým prezidentom prestávku a potom chceli, aby tam pôsobili to už je ďalej. To štýl. Hej, ale práve preto m, asi to má byť završenie politickej kariéry. Nie je začiatok. Majú to byť ľudia, ktorí už si všeličím prešli aj preto, aby napríklad nebolo až také zásadné, akými ľuďmi sa v tom paláci obklopia. A tu prejdem k tomu, čo si rozprával. Ja, ja som nemal pocit, že... T teraz ma oprav, ak som to zle pochopil. Ty si vravel, že sa neobklopila ľuďmi, ktorí by priveľa pozerávali House of Cards. Ja som mal presne opačný pocit. že Práve, že, že som tam videl takéto... Nie je skutočnú politickú skúsenosť a pochopenie, čo sa okolo nich deje, ale tak také zapálené diváctvo, hej, že a teraz sme tu, že to je, to je tá videohra, teda konkrétne teraz politická a teraz my im to ukážeme, lebo presne videli sme 27 epizód House of Cards. A celé to dopadlo podľa mňa úplne katastrofálne vo väčšine prípadov, keď sa prezidentka rozhodla robiť politiku. Takže ja by som tam privítal ľudí, no presne ako, ako ty si vravel, ktorý k tomu prístupujú so štipkou zdravšieho rozumu. No. Ja som to makiavalistické, ultracinecké House of Cards veľmi silne cítil z prostredia Andreja Kisku. Vtedy som ešte bol aspoň, ešte som nebol úplne dôsledný v tom, že nebyť v kontakte s ľuďmi, ktorí sa ti snažia aj tak iba natlačiť do hlavy svoje kaleráby, čiže vtedy sa toho ku mne trúsilo oveľa viac. A tam vieme, že tam boli vyslovene fanúšikovia tohto e, seriálu, ktorý ako, ako filmový seriál je to brilantné, len to nie je aplikovateľné do skutočnej reality a oni, on, on, oni sa tak cítili, že oni túto hru hrajú. Ja si myslím, že Zuzana Čaputová upadla práve do opačného extrému, že ona sa snažila robiť politiku nepoliticky, čo je nezmysel, to je kvadratúra kruhu a, a na to sme najviac doplatili, že ona odmietla ako keby hrať hru, Uh, a ja, ja ocenujem jej rozhodnutie, že si, že si, ona sama povedala, že určite sa nájde niekto, kto to dokáže robiť lepšie, ako by som to dokázala robiť ja tých následujúcich 5 rokov a idem od toho preč. Lebo teraz zober si uh, úplne, že iba čiste ľudsky, že čo je jednoduchšie ako kandidovať, takže budem kandidovať a môže to dopadnúť dvoma spôsobmi. No nebudem robiť žiadnu super kampaň, lebo sa mi do toho veľmi nechce keď ma nezvolia, odídem na dôchodok a nikto mi nemôže nič vyčítať, však vy ste ma nezvolili, ako ja za to nemôžem. Alebo ma zvolia a asi tam tých ďalších 5 rokov v paláci vysedím, vyprtkám do gauča, tak ako Ivan Gašparovič, nikto ti nemôže nič povedať. Respektíve, že hovoriť môžu všetci, čo chcú, ale ty ich už nemusíš počúvať lebo s tebou nepohnú. Proste si tam tých 5 rokov odsedíš, odkrútiš si všetky povinné ceremonie, ktoré ti napíše do kalendára protokol, duchom nepritomný, a nech si žiješ svoj život, máš honor a asi v pohode. Eh, mohla to takto urobiť. Eh, ja si myslím, že chcelo oveľa väčšiu odvahu postaviť sa pred ľudí a povedať v zásade, že prepačte, vyhorela som, končím, odchádzam, nech to robí niekto, kto vládze rozmýšľam, kde začať. Asi sa vrátim úplne celkom na okraj ešte k tomu Kiskovi a House of Cards. No to je zaujímavé, že to vravíš. Ja som tento pocit príliš nemal, bola jedna chvíľa, presne jedna, kedy sa mi zdalo, že ale to, toto chlapci už naozaj trochu moc vymýšľate a to bolo vtedy, keď uvažovali o tom, že vymenujú respektíve palác ako taký, na čele aj s Andrejom Kiskom že uvažujú nad tým obchodom, že Robert Fico sa nechá v parlamente zvoliť za kandidáta na ústavného sudcu a Andrej Kiska ho potom vymenuje za predsedu ústavného súdu. O tom viem celkom isto, že o tom vážne uvažovali, že aj Andrej Kiska o tom uvažoval. Prepa, že to posuniem. Uh... Ja viem celkom istom o to, že o tom neuvažovali, ale že to bolo dohodnuté, len potom zavraždili Janku. No, ja som sa rozprával okay. vtedy na, na tej úrovni, ako si si bol ty istý už minulý piatok, že Zuzana Čaputová nebude kandidovať, tak presne týmto spôsobom mne to už prišli predať ako hotový produkt ako okay. politickému komentátorovi. M mne to ešte predávali ako mne to v rovine ako ideovej hoto úvahy. Ako čo by som na to mal? Produkt s dovedkom, že toto sa údeje rádovo v týždňoch, lebo Robert Fico už nevládze, je vyhorený a má naponáhlo a už nechce nič len rýchlo odtiaľ vypadnúť a potom do toho prišli tie udalosti, ktoré všetko zmenili a mňa veľmi podráždilo, keď o tom potom Andrej Kiska úplne s kamenou tvárou Boha pusto klamal, že to by on predsa nikdy neurobil. On potom ešte o tom tak trochu možno, že trošku akože o tom uvažovali. Ja mám asi z podobných zdrojov, ako ty tú informáciu, že o tom uvažovali naozaj veľmi vážne a zdalo sa im to ako perfektný obchod. Občania sa zbavia Roberta Fica, ktorý bude len ústavným sudcom. On bude mať svoje pohodlné dožitie a, a, že je to všetko v poriadku. Mne sa to zdalo ako absolútne nepriateľný špinavý obchod a, a obrovský hazard s dôverou verejnosti v politiku ako nejaké aspoň trochu poctivé remeslo, lebo keď toto urobíš, tak naozaj nie je nič jednoduchšie, ako povedať, že je úplne zbytočné občania, ako volíte, čo si myslíte, čo vykonávať, napríklad aj ako občania v uliciach, teraz to nemyslím zlom, ale... Ja, prosím, pardon, treba povedať, že tento obchod bol predtým ako... Uh, ja, jasné, Robert ja Fico na ja natoľko aj demaskovaným, aj nepopulárnym. Ja, mne, mne to vtedy napríklad neprišlo ako až taká špina. Počkaj, chcem to dopovedať. Na záver toho, čo som vravel, keď tá politika je v skutočnosti naozaj o tom, ako sa traja, štyria najvplyvnejší ľudia, či rôznym spôsobom vplyvný napríklad tým, že Andrej Kiska síce nie je ako politický superhráč, ale obsadzoval veľmi dôležitú funkciu v tejto veci, tak keď sa títo ľudia dohodnú, tak vy sa môžete postaviť na hlavu. Jednoducho to tak bude. To ja som považoval za... A nepriateľné a nesmierne spoločensky škodlivé. Bez ohľadu na to, že ten výsledok by sa mi trebárs mohol páčiť, čo by sa mi teda skôr nepáči, lebo Robert Fico môže byť akurát tak protiústavný sudca a, a nie ústavný sudca. Oh to bola trošku širšia dohoda ako medzi štyrmi ľuďmi v tom čase, ale OK, napokon ty zvykneš obhajovať, že politický obchod je vždy legitímny obchod. To neviem, či ho politické záujmy a toto boli vyslovene. Lebo tam bolo v hre, že tým potom ešte aj ľuďom v smere bolo jasné, že akcionárom Smeru. Bolo jasné, že majú 4 roky na to, aby exitovali so svojou investíciou zo so Smeru a našli si nejakú novú, lebo Smer bez FICE je ako AZS bez Mečiara alebo SDKU bez Zurindu. Čo to bez pochyby jasné, že po ďalšom volebnom cykle tá, tá strana sa nejakou prirodzenou evolúciou v parlamente zrejme vymení a prestane byť vládnúcou už navždy. Možno, že len mne predávali ten produkt krajšie zabalený a s dlhším príbalovým letákom ako tebe. Ja som na to vtedy nemal úplne takto, že jednoznačne vyhranený nejaký etický alebo morálny názor, ale faktom je, že bolo by to priateľnejšie, keby toto bolo autentické rozhodnutie Andreja Kisku. Ale my vieme, že Andrej Kiska bol taký prezident, cpčkár, týždňovkár. od pondelka do štvrtku on bol prezidentom. No, on bolo mňa skôr od do štvrtku. Alebo od do štvrtku a naozaj, on, on v podstate tak viac menej popodpisoval veci, ktoré mu jeho ľudia povedali. A to bol presne ten spôsob výkonu mandátu, ktorý mne bol že z duše odporný. Uh, ale, ja do, som... dobre, veď uh, toto robila Zuzana Čaputová naozaj inak. Uh, už, už, už to chcem premostiť náspäť k Zuzane Čaputovej. Ja by som to nepovedal tým spôsobom, ako ty si povedal o Andrejovi Kiskovi, že popodpisoval, čo mu tam priniesli. Skôr by som povedal, že nechal si poradiť od ľudí veľakrát, ktorí veci rozumeli. Čo ja považujem v jeho prípade za osožnú vec. Zuzana Čaputová neviem, či si poradiť nechala, ale... Určite nie ľuďmi, ktorí by tomu rozumeli. Ale určite nie ľuďmi, ktorí by tomu rozumeli. Ešte aby sme si zabrblali. A... Niečo, me, niečo medzi by sa nedalo. Veďže prezident, ktorý má aj nejaké hodnoty, nejaké zásady, etické, morálne, aj on sám rozumie do nejakej miery politike a zároveň sa obklopí ľuďmi, ktorí vedia, čo robia. A zároveň nie sú, že úplne cynickí. Ale veď hneď sa k tomu Ivanovi Korčekovi dostaneme. Ešte som, si chcel... <laughs> <laughs> Ešte som si chcel zabrblať na tie, ja, som, ja tu mám takú poznámku napísanú, že zádušné omše a žalospevy. Lebo ja som nevidel až tak, že hnev na Zuzanu Čaputovú, ale skôr je taký ako, že zármutok a hnev na na občanov Slovenskej republiky, že zlosinovia si nevážili, čo dostali. My si nevážime takú dobrú prezidentku. Čo s nami bude pre Boha, keď táto dobrá osoba nechce nám ďalej pomáhať a viesť nás k svetlým zajtrajškom a dobru. To mi bolo naozaj z toho, že z duše zle. A možno, že som to tu už spomínal pred týždňom, ešte v nejakej miere to pochopím od občanov. To aj asi chápeme, že majú nejaké emocionálne putok politikom, hoci vieme, že by to tak byť nemalo, ale no, to tak... Oni je, si z nej urobili. Jednoducho je, áno, tak si urobili s pani prezidentkou. Radšej ra, z nej ako ty... z Igora Matoviča, povedzme si. Je to o dosť lepšie, aj keď teda tie nároky sú podobne otravné. Princíp, princíp je podobný. Že A aj, možno, že ešte aj otravnejšie, lebo väčšinou sú to odozlepší ľudia ako tí, ktorí si urobili modlu z Igora Mátoviča. No ale oveľa tragickejšie je to, keď sa tohto dopúšťajú novinári. Čo ja neviem, koľko z nich je naozaj takých autenticky eh, emocionálne naviazaných na pani prezidentku, tak to poviem, alebo koľký z nich to vlastne len simulujú pre svoje publikum, lebo vedia, že to ich publikum to tak má a chcú toto počuť, no tak oni im to doprajú a sprostredkujú im svoje hlboké duševné pohnutie z toho, že pani prezidentka nebude prezidentkou. Ďakujú jej za to, že oni nehodní mohli mať takú dobrú prezidentku. Toto je, ja nebudem nikoho menovať, ale ak to niektorý kolega počúva a urazí sa, no tak... Bude no. Sorry, ale toto sa jednoducho nerobí, to je nedôstojné nášho remesla. Aj, aj keď to vlastne vnútri cítiš, aj, tak, tak sa to usiluj potlačiť, ak už teda uh, niečo také sa ti stalo, čo by sa, myslím si, novinárovi stávať nemalo. Že naozaj mal by tie osoby vnímať ako osoby, ako občanov, s nejakými záujmami, s nejakým profilom a, a usilovať sa to, to jednoducho vyhodnotiť ako politický akt. Ja. A ja tomuto rozumiem na úrovni bežného občana, ktorý sa jednoducho zamiluje do svojho politika a postaví si ho na piedestal a začne mu pestovať jeho vlastný kult osobnosti a keď to ten samotný politik a spoločnosť nejakým spôsobom nebrzdia, tak to dokáže naraz do oblúdnych rozmerov. Tiež neúplne rozumiem kolegom. Zároveň si uvedomujem, že mám v tomto posunuté hranice ja som sa už naozaj že odmietol napríklad stretnúť s nejakými ľuďmi z politiky, ktorí treba aj prejavili záujem. Ani s pani prezidentkou som sa nikdy v živote nestretol. Z očí v oči som sa s ňou nikdy nevymenil ani pozdrav. Ja sa na to dávam pozor. Práve preto, lebo ja si nechcem piplať žiadne ľudské emócie a vzťahy s politikmi, aby som sa na nich mohol pozerať zvonku. Nestačí pozerať, čo hovoria, čo robia a to ja komentujem. Nie to, čo si myslia, akí sú ľudia a či majú radi mačiatka a detičky a, a, a svojho psíka. To ma nezaujíma. Uh, tu a nechce, nechcem, aby ma to začalo zaujímať. Uh, rozumiem tomu, že teraz kolega, ktorý robí spravodajstvo, lebo robí rozhovory a prichádza s tými ľuďmi do kontaktu, že ich nevyhnutne začne vnímať ako ľudské bytosti, no ale potom toto by si mal nechávať doma pod vankúšom a do práce prísť ako novinár, ktorý je týmito vzťahmi a pocitmi absolútne nezaťažený. Tu sme trochu odbočili k nášmu remeslu, ale veď a, veď a, a, a diváčky a poslucháčky voči tomu nebudú namietať. Ja rozumiem Minimálne tomu tvojim... by mohli zvýšiť svoje nároky na nás samotných, lebo to, to je aj o tom, že do akej miery to akceptuje tvoj čitateľ, keď týmto spôsobom nariekaš nad politikom. Ale, alebo aj keď si vylievaš svoju nenávisť voči politikovi, to je to isté ja naozaj ja môžem odprisahať kedykoľvek, môžem môže pripojiť na poligraf, sa ma opýtať, či existuje na Slovensku politik, ktorého nenávidím, že s kľudným svedomím povedať, že nie, tí ľudia sú mi ako ľudia úplne nahostajní. Vidíš, to ja nebudem tajiť, že mám s niektorými politikmi konflikt, ktorý má aj istú osobnú povahu. Nie, že by to bolo nejak vyhrotené osobné, ale existuje tam aj taký aspekt. Snažím sa na neprihliadať pri svojej práci, ale možno, že nevždy sa dá. Chcel som sa vyjadriť k tomu, čo si spomínal, že sa programovo vyhýbaš stretnutiam s politikmi, ak som to dobre pochopil. Hm? Ja to takto nemám. Nie, že by som ich cieľene vyhľadával, ale Zdá sa mi to, nie, poprvé sa mi to zdá nieškodlivé a niekedy sa mi to zdá aj užitočné. V plnej miere chápem, že to je taký že dvojstranná hra, hej, že jeden sa usiluje vlastne informačne vyťažovať toho druhého, od, zo strany politikov je to samozrejme aj úsilie nejakým spôsobom e, na teba vplývať, to znamená nielen sprostredkovať ti nejakú informáciu, ktorú on chce, aby ty si si internalizoval, ale aj nejaké postoje. Ale považujem to za užitočné veľakrát, lebo nie, nie, preto, že sa dostaneš k nejakým informáciám, presne to, to musíš brať s veľkou rezervou, ale o tých vzťahoch medzi politikmi, o, o, tej dynamike, ako uvažujú napríklad, to je užitočné vedieť. Ako, <laughs> Nie, nie, že by si sa dozvedel niečo, nie, vždy niečo dramaticky to nové, dve, ale dokre, dokresluje ti to nejakú mozaiku. Ale toto sú dve také ako keby, že základné komentátorské školy, ktorá, obe sú legitímne, obe môžu viesť k dobrým aj k zlým výsledkom, lebo to aj závisí od toho, že kto je komentátor, akým spôsobom k tomu pristupuje, akú má on sám osobnosť. Na, na, toto neexistuje, že striktné pravidlo. Ja to mám v hlave nastavené takto. Jediný politik, s ktorým som sa stretol, lebo som mal šéfa, ktorý bol prívržencom tej druhej školy, že musíš medzi nich chodiť a veľa sa s nimi rozprávať. A on ma prinútil sa z tohto dôvodu, že asi, asi dvakrát som alebo raz som tuším musel byť na nejakej takej tej novinárskej off-record slezine v Zelenom dome a raz som sa musel stretnúť s Richardom Sulíkom. E, jemu to nič nedalo, mne to nič nedalo a potom som už mal iného šéfa a, a nemusím tieto veci robiť. E, nebudeme ho menovať, ty presne vieš, o koho išlo. A, a dostal som to od neho vtedy fakt príkazom, že tam musím ísť, tak som teda šiel. Nikomu to nepomohlo naozaj. Vidíš, Nebolo to na nič dobré. Teraz mi napadla, neviem, či som ešte niečo dôležité si chcel povedať, napadla mi totiž ešte tretia komentátorská škola a z hodov okolností sa všetky tieto tri v nejakom čase stretli v redakcii, v ktorej sme svojho času pracovali a tá je, že sa s tými politikmi stýkaš, čerpáš od nich informácie a tie informácie potom tlmočíš v názorovom texte a, a zdá sa ti, že tam môžeš ľubovoľné informácie, ktoré si dostal, tam sprostredkúvať. To sme, čitatelom... svojmu, to sme svojmu šéfovi nevedeli vysvetliť, že skutkové tvrdenia aj v komentátorskom texte sú si obstáť, sú to stále skutkové tvrdenia a nehodnotiace úsudky, ale toto nie je škola, to je, to je iba on. A v takom médiu chudák aj skončil nakoniec, kde presne sa veľmi neohliadajú na to, že čo je fakt a čo je fikcia žiadalo sa mi to dopovedať. Ideme k tomu Ivanovi Korčokovi. To e, asi v stručnosti e, O Ivanovi Korčokovi sa asi dá špekulovať, hoci ja som tu opäť toho názoru, že veď počkajme si, čo ten Ivan Korčok povie, bez ohľadu na to, že už o ňom naozaj čvirikajú palacové vrabce na streche, že tešíme sa na teba, Ivan. Ehm ale čo, budeme urobiť kampaň, alebo chceme ho za, za niečo kritizovať, alebo... A máš pravdu, je, to, aj. je to jeden z potenciálnych kandidátov. Ja hlavne dúfam, že bude veľa dobrých kandidátov, z ktorých sa bude dať vyberať. Ideálne zase nie je toľko, aby sa navzájom vymlátili, aby sme potom si predstavili naozaj, že druhé kolo prezidentských voleb, a je že úplná fabulácia, hej, ale si predstav, že Robert Fico v druhom kole. Robert Fico versus Igor Matovič. Čo vtedy môžeš voliť okrem odchodu? To je od teba trochu zákerné. Chápem, že je to zlomyselná fabulácia. Nechcem teraz ani, ani simulovať, že by som sa vedel nejako rozhodnúť. Fakt neviem. Ono to takto nedopadne. Tiež e, spolu s tebou ste, dúfam, že nie? budeme mať viacero dobrých kandidátov, nie? Či, neviem, či je vyloženie dobré, aby ich uh, ne, veľa. Nemali by ich byť túcty, ale ak, ak sa nájdu jeden, dva... Zver si, že aj v tých ostatných prezidentských voľbách sme mali naozaj uh, Roberta Mistríka a Zuzanu Čaputovú... Ešte a, Františka Mikloška. A dokonca Františka Mikloška, ktoré, ktorý by určite nikdy nebol mojou voľbou, ale je to stále veľmi legitímna voľba a asi by to nebola žiadna hamba, keby bol prezidentom republiky. Čiže... A, a, a prešlo to, že nakoniec aj oni sami sa nejak dohodli medzi sebou a ja, podľa dnešných prejavov um, mne ako keby, že ex post po štyroch rokoch odľahlo, že to nebol mistrik, lebo to, ako on sa dnes dokáže niekedy prezentovať, že z neho cítiť naozaj niekedy že veľmi mu záleží na jeho vlastnom egu, oveľa viac ako na hocičom inom a to, tohto máme v slovenskom politickom priestore, že požehnanie akurát dosť nepotrebujeme ešte jedného v paláci. Ale veď e... možno dostaneme šancu na reparády. Ale... Ja by som toto vôbec nevylučoval, že Robert no... to skúsi znova. A, a, môže sa stať aj to, že úspeje, to je dnes, je to naozaj nemožné predpovedať, podľa mňa, keďže nepoznáme zoznam všetkých kandidátov a hlavne nevieme, čo sa parlamentné voľby budú mať veľký vplyv na to, aký budú mať priebeh prezidentské voľby bez pochyby. Ech. Podľa mňa v najväčšej miere tým, že v skutočnosti tá prezidentská kampaň sa začne až po parla parlamentných voľbách, čiže naozaj veľmi neskoro, predtým trvala rok, mo možno niečo viac, v skutočnosti tá kampaň, vie, že rozbiehanie a všetko, to teraz prakticky nebudeme mať, oni do toho, tí kandidáti vhupnú niekedy v októbri a v podstate za 5-6 mesiacov budú voľby. Samozrejme nevieme, ako dopadne, hoci stavkové kancelárie už majú e, svoje typy. Na Ivana Korčoka je suverénne najnižší, je tam myslím, že 1,7, keďže oni férové kurzy nedávajú, tak rátajme, že férový by bol 1,8 niečo, to znamená, že od oka mu dávajú 60% šancu, že sa stane prezidentom, čo je v situácii, keď ani neohlásil kandidatúru Pff, nevýdané, tak by som to povedal. Zase nie náhodou sa stavkovaniu hovorí hazard. E... Spomeň... Existuje aj informovaný hazard, vieš? to je ako trošku iné. Spomeň si, akou nepravdepodobnou kandidátkou bola na začiatku Zuzana Čaputová. Nepamätám si tie kurzy. To Nepamätám je si ani ja kurzy, ale určite boli celkom iné. Boli niekde podľa mňa medzi 5 a 10. Čo je priestor, že úplne že pravdepodobné. To, to nie sú veci ako, že, že strašne výnimočné, keď je niečo uh, na úrovni 5 až uh, 10 kurz, Vieš, že, keď si zoberieš uh, voľby, kde by sa hádzalo mincov a, a budeš tam mať 10 kandidátov, alebo teda budeš hádzať uh, 1K10, ako uh, vedia fanúšikovia dračího do upietia a podobných hier, hej, tzv. 10-stenou mhm. kockou, No, tak jeden z nich to bude a férový kurz by bol 10, ale nie je to žiadny zázrak, hej, no, to tak proste jednoducho musí byť. No tak toto to nie je naozaj nič. som tým to... chcel povedať, že nebol by si vtedy stavil všetky svoje úspory na Zuzanu Čaputovu v okamihu, keď ohlásila svoju kandidatúru. E, e, nikdy nestavíš všetky svoje úspory na nič. a... Hej, to je <laughs> pomerne dôležitá e, naozaj, zásada stávkovania. Naozaj nevyzerala ako pravdepodobný výťaz prezidentských volieb na začiatku kampane, ani omylom. Teda. E, bola relatívne nezná. Nepôsobila nejak zvlášť výrazne, nemala nejaký nadúpaný politický marketing. Čiže naozaj dnes hovoriť o výsledku prezidentských volieb je, je podľa mňa bláznou stá. Ale podľa mňa hovoríme o výsledku, chcel som si zašpekulovať. O, o ivanovi korčokovi, ja by som ho nechal, nech, povie sám, ako sa rozhodol, až bude rozhodnutý definitívne, lebo aj, veď aj to môže stroskotať na všeličom možnom, napríklad on naozaj potrebuje získať aj nejakú politickú podporu a asi aj nejaké financovanie kampane s tým bude súvisieť. To Čiže, bez počkajme si. počkajme si. A hlavne aj keď, teda, keď bude kandidovať, tak nie z tohto miesta, mu bude robiť kampaň, povedzme to takto. Bude pre nás zaujímavejšie, keď by robiť kiksy čo určite robiť bude. Chcel som povedať, že ten, ten kurz, tí bookmakeri stanovili, môže niekto povedať, že veľmi nízko, ale on má nejakú logiku v tom, že on má vlastne tú politickú podporu implicitne prislúbenú od viacerých strán, to znamená, že od nich by sa mohol dočkať aj nejakých peňazí, bárs by to neboli milióny, aj, aj stá tisíce sú na začiatok užitočné, to znamená, že ten predpoklad je nejaký rozumný. Ale tak môžem aspoň na záver, keď už aby to nevyzeralo, že rozprávame o Ivanovi Korčekovi, tak akože rozprávame o možných kandidátoch, tak ja si skúsim natypovať, že bude kandidovať on, že bude kandidovať Trebárs Robert Mistrík a, a nemyslím si, že budú kandidovať tie mená, o ktorých sa s takou láskou špekuluje ako napríklad Robert Fico. Tá, tam to, ja sa zdá, že to ani nemá žiadnu logiku. Pri Petrovi Pelegrini by to nejakú logiku malo, ale keď to tak zásadne vylučuje, tak ja sa rozhodnem, že mu budem veriť. To znamená, že z hentoho brehu, okrem takých tých Harabinov a, a podobných kandidátov, že bude kandidovať nejaký derivát Lajčáka, respektíve Ševčoviča. Hovorí sa o Jánovi Kubišovi, tak, tak trebár z toho ešte typnem a, a, a skúsim si tak typnúť, že zhruba z tohto portfólia bude pochádzať budúci prezident. Čiže nie meno, ale, ale portfólio by som takto hádal. Ja vôbec... Ja na týmto fakt ani nešpekulujem, lebo každý, kto bude pre kandidovať v prezidentských voľbách, sa tam normálne prihlási a budeme o ňom vedieť. Čiže pre mňa je toto ne nezmysel. Nad, nad týmto netrávim čas. No. V tomto okamihu ma to nezaujíma, nie je to na programe dňa. Viem, že som ešte niečo chcel k tej prezidentke a tak sme to krásne zahovorili, že už vlastne neviem, čo to bolo a tým pádom to asi nemohlo byť nejak esenciálne dôležité. Veď keď si spomeneš, tak povieš, vrátime sa k tomu, lebo sa mi zdá, že čas nám strašne rýchlo uteka. Je to vďačná téma, takže dá sa to asi pochopiť. No druhá asi mediálne najvďačnejšia téma týždňa bolo... Rozmýšľam, ako to formulovať a nikomu neublížiť. Je, vie, vieme to prepojiť. My sme tu na samom začiatku mudrovali o tom, že či my môžeme hovoriť o tom, že prezidentka nebude kandidovať iba na základe toho, že to ona povedala. A teraz by sme mohli dovysvetliť, že prečo si nie sme istí, že veď to nie je o tom, že my by sme Zuzane Čaputovej neverili, len nevieme teraz úplne presne, že čo na toto hovorí zákon. Teraz som sa trochu stratil. E, pri prílepok. Aha, e, tam som nesmeroval. My by sme mali overovať, ja, nešiel si ešte, k, nie, nešiel my, si ešte k parlamentu? Nie, práve... My máme dôležitejšiu spravodajskú udalosť? Hovoril som mediálne vďačná. a Slabgate? A to bol samozrejme Boris Kolár a jeho... Mm, preto som rozmýšľal, o, ako to náformulovať. E, Prepačte, milé diváctvo a posluchačstvo, prešiel som po nesprávnom oslomostiku, lebo som hlúpy oslík. No preto som zostal aj e, trochu zaskočený. Nie, nie, nie som zvyknutý, že si... Že si na, no dobre, poďme, po, poďme, daj mi facku a ideme ďalej. No, Nevieme, čo sa stalo v predmetnej uh, vile na pobreží Spojených štátov amerických, ale vieme, čo povedal Boris Kolar a toto si myslím, že môžeme bez rizika trestného stíhania interpretovať, že on vraví, že on sám usúdi, koho môže zmlátiť. A už takto to usúdilo v minulosti pri istej osobe. Nehambí sa za to, lebo on svoje merit tie kritéria považuje za primerané a vykoná to isté aj na budúce. Toto neviem, či nie, už trochu interpretácia. Ja som ho počul, on toto všim tak nejak hovoril, že je mu preplo a že vie si predstaviť, že by mu v podobnej pre, situácii preplo znova. Ne, nebol to záväzný prísľub, mám taký pocit. Bol, bol. Neskôr to zopakoval. Takže keby niekto týmto spôsobom ublížil niektorým jeho blízkym. Veď tak to urobí znova. Teda. Tak to urobí znova. A toto to sú jeho kritéria, ktoré on si stanovil, preto som to tak vravil, veď on si môže stanoviť aj nejaké iné. Ide o to, že... Keď... Ja by som chcel ešte skôr, ako sa pustíme do tejto vysoko nevkúsnej témy, taký disclaimer, že uh, podľa mňa uh, súkromie, politika nepatrí do verejného priestoru, dokonca nekedy on sám natoľko tupí, že ho zatiahne na pôdu Národnej rady. Vy, za výnimku považujem situáciu, keď je svojim súkromím vydierateľný, po prípade teda aj, že vydieraný, vtedy, vtedy o tom verejnosť musí vedieť, že on sa nemusí správať ako on, lebo ho niekto drží za rodinné klenoty. Tento prípad je naozaj špecifický tým, že sa týka domáceho násilia, do ktorého ešte on, že do toho, že svoje vlastné deti, to o, o, o tom, o tom ani to, ako, áno, tento človek nemá, tento človek sa práve porušil zákon, ktorý ty považuješ priam za prírodný, že človek sa nemôže vzdať svojej dôstojnosti, no on to práve s úspechom urobil hoci jeho ja volič to tak vnímať nebude. Ale teda, že len aby sme vysvetlili, že prečo sa o tom vôbec sme ochotní baviť, lebo ja by som normálne povedal, že táto téma nepatrí do žiadnej civilizovanej politickej diskusie, že ako nažíva Boris Kolár so stádom matek svojho krdla detí. No, ty podľa mňa o tom chceš rozprávať z iných dôvodov ako ja. Ja preto, že vlastne ja si tiež myslím, že táto debata do, do verejnej sféry nepatrí, ale preto si nemôžeš zvoliť za predsedu parlamentu človeka, ktorý je priamo nositeľom týchto debát. My sme v čase, keď bol zvolený, v marci alebo apríli 2020, nemohli vedieť, či a čo s ním vypláva na povrch, ale pomerne presne sme vedeli, čo je to za človeka, z akého prostredia vzišiel, aké má v úvodzovkách hodnoty, akým spôsobom pristupuje k riešeniu problémov a konfliktov, že nemá zábrany vyberať si la ľahšie cesty. To znamená, že my sme BARS nevedeli, že vy vyplávená povrch je kauza jeho diplomovky, po ktorej e, v každej normálnej krajine by odstúpil, alebo e, tento typ e, osobných sporov. Ale proste vzhľadom na jeho profil, to sme ako spoločnosť nemali dopustiť, aby takáto osoba s takýmto portfóliom a, a s takým vysokým rizikom, že, že časť toho portfólia vypláve na povrch, on tam proste nemal čo robiť. A my sme sa vtedy nechali, a teraz myslím prakticky úplne všetkých, ja som sa teda ozýval, čiže ja sa z toho akože vyčlením, ale či už verejnosť, novinári alebo politici sa nechali do toho, veľmi rýchlo to bolo vybavené. Hej, že on povedal, že poprvé ja to chcem, druhé povedal, že a to je taká tradícia, že druhá koaličná strana má tú funkciu, a bolo vybavené. Jeho napríklad Igorovi Matovičovi to veľmi vyhovalo. On získal spojenca. To akože bolo z jeho strany síce absolútne nehodné hej, odovzdať tento typ funkcie Borisovi Kolárovi, ale politicky pochopiteľné. A vieme, že Igor Matovič teda nie je úplne nositeľ hodnot. U ľudí ako Richard Sulik, to berem ako najmä prejavu ľahostajnosti, jemu to bolo jedno. Tak On je síce nositeľom hodmodala len takých, ktoré sa dajú vyjadriť v eurách alebo v dolároch, možno v kryptomene. Povedzme, takže všetci nad tým vlastne mávli rukou a ja som sa snažil aj trochu zjapať, že, že halo, vieme a, čo to je a za... Kiska je na tom najbízarnejší, keď sme pri tejto veci, že keď sa dohodli, teda, že Boris Kolár sa stane, že z neho bude bos parlamentu. To, ani to nevolajme predsedom zákonodárneho zboru v tomto prípade. Ja si pamätám, pre mňa je to ikonická fotka celého toho volebného cyklu, alebo aj možno takého, že završenie toho ľudského poníženia Andreja Kisku, ona bola v podstate podľa mňa len jedna po tých voľbách, kde oni stoja štyria v jednom hlúčiku, Igor Mantovič, Boris Kolár, Richard Sulík a Andrej Kiska spolu na jednej fotke. A ja som sa tak díval na toho Andreja Kisku, že... Hm, vidíte, pán prezident, to máte za to. Že v akej spoločnosti sa on ocitol, a on vtedy tiež, lebo on mohol prinajmenšie, prinajme mohol povedať, že tak v takejto koalícii, kde bude Boris Kováč predsedom Národnej rady, my, sa, my nebudeme na nej participovať a ideme do opozície. Možno by si bol zachránil svoju politickú stranu. Uh, to nie. Ale... A že mi to trochu čudné, ale v tejto veci by som sa Andreja Kisku aspoň trochu zastal. Jemu sa kto vysmieval, v prvom rade Boris Kolár, pretože Andrej Kiska ešte pred voľbami formuloval istý výhradný hlavne. To, to odložme bokom, ale díval sa na toho Borisa Kolára tak akože s nechuťou a skrz prsty, že toto nie. A potom, keď to dopadlo, ako to dopadlo, tak Boris Kolár sa mu za to dosť vysmieval, že nerozdávajú ty karty, keď nemáš v rukách ešte vôbec nič. Ale aj po voľbách Andrej Kiska hovoril, že skúsme tú koalíciu postaviť bez Borisa Kolára, lebo takáto osoba s takouto stranou nemôžu byť nositeľom zmeny v prospech dobra, čo mal do, vek, do veľkej miery. To mohol vedieť aj o Igorovi Matovičovi. Akože, či... No dobre, ale tak akože bez Igora Matoviča sa to poskladať naozaj je, nejako da, nedalo. Ale možno si že, sa na tom nepodieľať, to je to, o čom ja stále hovorím, že keď majú strany skutočné hodnotové nastavenia, majú červené čiary, tak na niektorých veciach sa odmietnú podieľať z princípu. Bez ohľadu na to, že v danom okamihu je to pre nich nevýhodné. Pripúšťam, oni zostali ale v tomto postoji veľmi osamotení, keby v tej AVE voči Borisovi Kolárovi, je všetci vlastne na nich účali držte zobáky, veď poďme do toho, bude nás 90+, plus, budeme robiť, čo chceme. Andrejovi Kiskovi to v tom čase, myslím si, bolo už dosť jedno. On vedel, že on sa na výkone politiky praktickej podielať nebude a, a, myslím si, že Veronika Remišová mala úplne jasno, ako jeho zjavná náhradnička na čele strany. Alebo skoro na dodnes chúďa nemá jasno mala dosť jasno v tom, že ona vo vláde chce byť a že chce zastávať nejakú exekutívnu funkciu. V tom mala úplne jasno. To znamená, že potom aj on, oni sa zviezli v tom v celom balíku, že prečo by sme Borisovi Kolárovi komplikovali život, keď on to takto chce a mal vlastne záspojenca Igora Matoviča. Víš to, že Boris Kolár mal nejakú povesť v okamihu, keď mu jeho voličia, prevažne teda voličky, hádzali listky do volebnej urny. A včera tu sedel právnik práve v kontexte s tým mostikom, po ktorom som ja hlúpy oslik prešiel, aj keď som nemal, ktorý vysvetľoval, že dokonca ústavný súd sa zapodieval tým, že naozaj človek má aj nejakú povesť, ktorú tvorí tým, ako že čo robí, čo hovorí a v akom prostredí sa pohybuje, akými ľuďmi sa obklopuje. A, a že, že, to je normálne existujúca vec, ktorú môže zohľadňovať aj právo dokonca. Čo my môžeme úplne legitívne povedať o tom, že Boris Kolár mal príšarne zlú povesť. Keby nič iné, tak pohyboval sa v prostredí, že hrubozrnej, hnusnej, odpornej mafie. Má privátne fotky naozaj, že s výkvetom slovenského podsvetia. Doktoré, ja neváham povedať, že ešte predtým, ako ho zadržali a obvinili a obžalovali a odsúdili, takže Marian Kočner vlastne nemal horšiu povesť ako Boris Kolár v tom čase. A takisto sa pokúšal zarožiť stranu, ale Marianovi Kočnerovi sa to nepodarilo. Boris Kolár má stranu to nimi asi taký, alebo bol medzi nimi v tom čase najzásadnejší rozdiel, že Borisovi Kolárovi sa podarilo úspieť, že získať nejaký politický súbest, ktorý mohol ísť do súťaže, že Marian Kočner to zmrvil. Povez mali veľmi podobnú a pre mňa Boris Kolár ako predseda parlamentu je úplne rovnako bizárna predstava, teda, alebo bizárna realita, ako by bol Marian Kočner ako predseda Národnej rady. On pochádza z takého prostredia, tu sa... On, a nielen, že sa o ňom tie veci verejne vedia, ale však on, on e, určite nemá povesť pokrytca. To bez on, on sa nikdy netváril, že to nie sú jeho kamaráti, že sa nepohyboval v prostredí po svete. Ale to svedčí o kvalite nášho zákonodárneho zboru, lebo veď o tom predsedovi parlamentu sa tam nejakým spôsobom hlasuje. A zase ten zákonodárny zbor je nejakým zrkadlom alebo odrazom tejto spoločnosti. My sme tam takýchto ľudí navolili, ktorí sú schopní hlasovať za Borisa Kolára ako svojho šéfa. A oni sú s ním dodnes vlastne a veľmi dodnes spokojní. A dodnes ho tam držia a sú s ním OK. Lebo to je ďalšia čiže, poznámka vlastne, ktorú... Čiže keď povedal Andrej Kiska, že sme mafiánsky štát, ja som sa s ním vtedy škriepil, že to nie je pravda, lebo to, že niektorí ľudia v štruktúre štátu sa správajú alebo používajú mafiánske praktiky, neznamená, že celý štát je mafiánsky. Ale toto už veľmi silne násvedčuje tomu, že on mal vlastne v, aspoň v tejto jednej veci pravdu. V tomto konkrétnom hodnotení som opatrnejší, ale áno. Jedna vec je to, že sa tam Boris Kolár poprvé dostal, po druhé, že sa tam udržal až doteraz a po tretie, že aj v tejto situácii a v tejto chvíli zazneli rôzne výhrady. Toto to by som klamal, keby som tvrdil, že je ticho, že nikto nevzniesol námietku voči Borisova, Borisovi Kolárovi ako predsedovi parlamentu. Ale tie výhrady sú vlastne úplne e, veľmi krotké. Myslím, že priama výzva na odstúpenie zaznela od poslankyň demokratov, ak si dobre pamätám. E, myslím si, že pribudli ďalšie a teraz nechcem sa púšťať na také teritorium, kde sa budeme ospravedlňovať, ale mňa fascinuje, že oni ho vyzývajú, aby odstúpil, kdeže, že keby naozaj chceli, tak ho môžu odvolať. Môžu ho odvolať. Ja som skôr zachytil také výzvy, aby zvážil, čo by mal urobiť, aby vyhodnotil, či je na správnom mieste. A to od ľudí, ktorí teda za iných okolností vôbec neváhajú používať a veľmi silné slova, ukazovať prstom všeličo zjapať, ale konkrétne v tomto prípade sa im to zdá, že a to je taká súkromná vec a Boh vie, ako to bolo a mal by prijať opatrenia, alebo teda urobiť kroky, ktoré on sám považuje za primerané na ochranu Národnej rady. Otázka je, či ho takto ľúbia, alebo sa ho takto boja. Ani jedno by som nepoužil. Vnímajú ho ako svojho poprvé potenciálneho budúceho spojenca. Oni vedia, že on je jedna z tých strán, ktoré sa môžu pohybovať na no to by oboch molo, že ho stranách ľúbia politického Martineľu. Som... Aha, OK. To ja nepovažujem za lásku, lásku, ale nejaký typ vypočítavosti. To znamená, toto považujem za no, veď, počkej, jeden z tých ako dôvodov. Ľúbia ho takým spôsobom, ako ho ľúbia matky jeho deti, tým pádom. Povedzme. A po druhé, tajú... si myslím, že majú obavu z toho, ako on by zareagoval na to, keby sa správali ostrejšie. Lebo mnohí politici ten typ výhrad a vízie proste po nich to stečie ako po teflóne a je im to jedno, však nech si zjapu a na druhý deň urobíme nejaký obchod. Pri Borisovi Kolárovi, a to psychologizujem samozrejme, si myslím, že oni vnímajú, že on tieto veci môže brať osobne a môže na to potom prihliadať pri hľadaní budúcich politických spojenectiev. Takže radšej volia opatrnejší slovník. Povede, že aj sa nám to trochu nepáči. Toto sa ťažko dá nepovedať v tejto situácii. Ale veď nech sa rozhodne on sám v zásade. A okrem toho aj tak je pár mesiacov dovolie, čo je dokonca aj pravda. Mohlo by nám to pôsobiť nejaký typ problémov, lebo nevieme, či, či by sme vedeli zvoliť nového predsedu parlamentu čo je dosť možné. Takže vlastne nechajme to tak. Ja, vieš, niekto pozeral, kto sa potom nejakým spôsobom angažoval v politike pri veľa House of Cards, niekto pozeral pri veľa krstného oca a zapamätal si, že čo je dôležité pre Dona Corleoneho? Rešpekt. Vždy musíš prejaviť rešpekt. Nesmieš ho uraziť. Nesmieš sa ho pokúsiť ponížiť a vždy sa s ním nejak nakoniec dohodneš. Ale keď ho urazíš, si skončil. Uh, pomohol si mi v tomto, áno. Uh, Čiže tomuto rozumiem, plus teda pre mňa, on, okrem toho, že on normálne verejne legitimizuje, ako keby násilne, násilie Veď v rodine. že začal. hovorí, že to je normálna vec, čo obávam sa, že na Slovensku mu toto politicky nemôže uškodiť ani ublížiť. Tu veľa žien sa necháva denne fackať za podstatne horšie sociálne zabezpečenie, ako je to, ktoré dostávajú matky detí Borisa Kolára. Čudujem sa, že to zatiahol vôbec on do parlamentu a že on o tom začal hovoriť tak, aby sa o tom začalo hovoriť aj v mainstreamových médiách, lebo to je ten priestor, kde mu to ani nepomôže. On zatiahol tú diskusiu niekam, kde to jemu nejakým spôsobom nepomôže, ani neublíži, lebo my aj teraz sa prihovárame k ľuďom, ktorí ho asi voliť nebudú, ani ho nikdy nevolili. Ale veď, ty si si odpovedal týmto. On poprvé tie mainstreamové médiá, ako si ich nazval, ja by som to skôr nazval normálne médiá. No áno, e, no treba. On to podľa mňa, ne, on to podľa mňa um. príliš nevníma. Jeho dôležitejším zdrojom mediálnych informácií je Bulvár. On vie, že tam sú jeho voličky a voliči. A on videl, predpokladám... Pred hej, mu to ale ja, ja to tiež nečítam, respektíve veľmi málo kedy, ale on to podľa mňa monitoruje, takže predpokladám, že tam z toho bola pomerne veľká kauza, alebo na sociálnych sieťach a on cítil potrebu na to reagovať a urobiť takzvaný damage control, sa tomu hovorí. A, a to, v, tom, v tomto, ja sa obávam, že on mohol byť úspešný, pretože pre ňo pre nie je problém to, že niekomu dal pár faciek pred jeho voličom. To, to nie je jeho politický problém. On asi sám videl, že jeho preferencie sa nevyvíjajú dobrým smerom a často ho sa možno dá skutočne pripísať návrúb toho imížu, že on sa nestará o všetky svoje deti rovnako, že nie je každá matka jeho deti je spokojná. E, nie preto, že by niekto ľutoval chuderú zlatokopku, ktorá nebola v plnej miere úspešná, ale preto, lebo to narúša ako keby ten obraz harmónie v tej milujúcej multirodine, kde je obrovský rozdiel, že či máš imíč plemenného býka, ktorý sa stáva ako keby patriarchom niečo, čo má potel, potenciál za pár generácií sa domnožiť na menší politický národ, že tu je mať, že národ Borisovcov napríklad, lebo ak len polovica jeho mužských potomkov zdedí jeho potenciál, tak to ako vieš, to je, že to o pár generácií to bude hrozne veľa. Z toho sa ľudí. dá urobiť aj matematická slovná úloha. Dá sa. Čiže jedna vec je mať imič toho plemenného býka, ktoré ale to stádo tých... E, no proste to stádo ho následuje, lebo, lebo ho ľúbi a on ho stále privede na tú zelenú pašu, kde sa všetci dosýta na pasu. A úplne iný imič je, keď zrazu máš, e, sa o tebe vytvára obraz tej dojnej kravy, ktorú tie matky svojich detí iba doja a keď z neho nevydoja dosť, tak sú hysterické a hryžú sa navzájom. To sú, to sú úplne odlišné obrazy vočiach verejnosti, a ja si myslím, že tým ako keby, že upadá jeho, presne jeho dôstojnosť a jeho, je, jeho imič toho akože charizmatického zbojníka, ktorý, vš, všetci o ňom vieme, že nie je úplne košer, ale však to nevadí, veď vieme, ako to na Slovensku chodí a on je taký milý a zlatý. A mne keby chcel nejaké bábetko s domom a s bazénom a s autičkom. tak ja by som si vzala to bábetko s domom a autičkom a tak. A s pravidelnou apanážou. Je, mu podľa mňa najviac škodilo, ako keby, že ten, ten obraz narušenej harmónie v multirodine. A, no, to súhlasím. A preto sa to pokúsil teda povedať, že ale tak, no, viete, ona potrebovala pár popapuli a potom už bola dobrá, veď my sme si potom urobili ďalšie bábo. A možno, že len zase potrebuje pár popapuli a zase bude všetko v harmónii. Hovorím, mňa na tomto vyrušujú tieto dva motívy. Jeden, že taká osoba tam vôbec je, dopoviem dobre. A, a tá druhá, že on naozaj povedal že on sám rozhodne o tom, kedy komu dá po papuli a tak je to v poriadku. Toto, to, neuniklo, to, toto že by to bolo takto formulované. No on to takto nesformuloval, ale keď to preložíš, on povedal, že toto je taká vec, kde ja to považujem za primerané a správne a je mi úplne jedno, či to je legálne, čo vy si o tom myslíte. Ja si toto právo nárokujem. A to, že on si vyhodnotil, že to právo mu vzniká v tejto situácii, veď on si to môže interpretovať aj hoci ako inak. On v skutočnosti vraví, ja som tu arbiter toho, kedy ja môžem mlátiť ľudí. Tože to, v tomto nie, nie prípade... Ľudí, svoju vlastnú rodinu, to každý... To, to je zase ten okamžik. Každý slovenský chlap je arbitrom toho, kedy môže zmárovať svoju ženu a deti predsa to... Žartujem. No, Respektíve, to... nie, žiaľ, nežartujem. Ono naozaj v tom kolektívnom povedomí veľkého množstva obyvateľov. Ja viem, že to, kolektívne... to takto funguje. Ja viem. A preto ja sa snažím toto vydestilovať z toho, čo v skutočnosti povedal, lebo takto to vnímajú recipienti náprvu. Hej, inštinktívne to tak máš, že o, tak som vyfackal ani nie, že na manželku, ale partnerku. Ale v skutočnosti on povedal, že on si uzrupuje právo rozhodovať o tom, kedy, koho, za akých okolností zmláti. Toto v skutočnosti povedal. E, môj, môj dedo... Že to urobil už a že je pripravený urobiť to znova. Ne, môj, môj dedo bol tak, že trošku zemepán a prišli sa mu stiažovať ľudia, ktorí tam pracovali na tých jeho statkoch, že tam jeden z tých sedliakov v dedine, že, že už sa na to nemôžu pozerať, že on každú nedelu, keď príde s krčmi, tak obesí svoju ženu ale iba tak trochu, hej, že trošku ju priobesí a potom ju zase oživí a, a každý týždeň sa to opakuje, tak si ho teda nechal zavolať a mm, volal ho nás odpovednosť, že ako že čo toto má znamenať, on ako veľmi pobúrane, že pán Veľkomožný však je moja akože on si s ňou teda môže robiť, čo ha. chce. Uh, to už bolo určite tak 100 rokov dozadu a ja si nemyslím, že odtedy sa hlavne na vidieku mentalita nejak veľmi ďaleko posunula od tohto bodu, že pár facek je v konečnom dôsledku lepšie ako vysieť zavesený na slučke. Možno, že to je ten pokrok. Uh, mňa desí oveľa viac niečo iné a to je, že teda tá chceme ju vôbec menovať. Ne, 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 Nemenujme ju ne kvôli nej, ale kvôli jej deťom, ktoré z tak etiky nevyhnú. A pre, pre mňa toto je to najhroznejšie, že tie deti si to budú čítať v novinách, že čo ich rodičia. A nechcem sa ani vcíťovať do toho, že čo, čo prežívajú teraz a čo budú o 5 rokov a o 10 a o 20, že ako sa budú s týmto vyrovnávať. Ale teda tá, tá matka ho naozaj obvinil a teda naozaj dala trestné na oznámenie, lebo mala pocit, že ju sledujú nejaké auta, nejakí ľudia, že sa cíti ohrozená a, policia to začala preverovať. A dnes máme informáciu od policajného prezidenta, že preverovali tie značky poznávacie a neprechádzajú evidenciou, nie preto, že by boli vymyslené, ale preto, lebo sú v tej databáze zablokované, evidentia. ako keby neviditeľné. Čo spravidla znamená, že tie auta môžu patriť No, s pravdepodobnosťou blízko v istote Slovenskej informačnej službe alebo ešte nejakej podobnej organizácii, ale vieme, že práve Boris Kolár dostal svojho nominanta, že on dostal k dispozícii Slovenskú informačnú službu. On, on si tam dal svojho nominanta za riaditeľa, že v tomto okamihu je to takéže dôvodné podozrenie, že to mohla byť Slovenská informačná služba, no a to už by sme boli, že rádovo niekde inde ako šéf parlamentu so zlou povesťou, ktorý hovorí, že on si môže svoje ženy prefackať, kedy, si sám, kedy to sám uzná za vhodné. Lebo to by bolo naozaj, že to sme späť v roku 94, 5, 6, 7, 8 na steroidoch. To, to je presne to, čo sa robilo za Vladimíra Mečera, že sa zneužívali štátne orgány na zastrašovanie ľudí aj v súkromných sporoch. No a to sme to potom akože pekným dramaturgickým oblúkom e, od toho roku 98 sme sa, že sme sa krásne vrátili, že máme tu... E, s čím, že to išla táto garnitúra do volieb, že bojujeme proti korupcii, a proti mafii. Ja som už vtedy hovoril, že bojovať proti mafii a korupcii s Borisom Kolárom po boku, že... To, to neobstojí ani ako vtip, pretože vtip má byť vtipný, nie smiešný. Môžem? Môžeš. Ja, ja tu chcem byť veľmi opatrný. Ak tam je dôvodné podozrenie, samozrejme, nech, nech vyšetrujú a, a, a nech sa urobí náprava a potrestajú sa prípadní vinníci, ale je, je tam veľké, ak naozaj ja som ochotný, ak nie veriť, tak pripustiť, že na tej druhej strane proti Borisovi Kolárovi sa ho niekto snaží zdiskreditovať, nie že by to v jeho prípade bolo až také náročné. A môžu tam byť rôzne záujmy s rôznymi prostriedkami. To znamená, že som veľmi ďaleko od toho, aby som vlastne formuloval čo len podozrenie. A ak ho policia má, nech ne hľadajú, preverujú, zistujú. Ja si rád budem v podstate, ani nie že rád, ale nebudem šokovaný a nebudem mi prekážať, ak sa preukáže vina Borisa Kolára, alebo ľudí v jeho okolí a ak za to budú píkať. Ale... No, Vetrákov prílepok ne... ešte nezačal platiť, čiže ja si zatiaľ trúfam brať e, slova policajného prezidenta úplne vážne, ako... ako že ide naozaj o veľmi závažné a dôvodné podozrenie, že to už nie je iba, že to niekto povedal. Plus teda, áno, tam sa hovorí o tom, že si s Borisom Kolárom vybavuje už si jeho menovec Zoroslav Kolár. A to napokon to tvrdí Boris Kolár, že on manipuluje tou matkou jeho dvoch z jeho 13 detí. Ale aj Zoroslav Kolár má nejakú povesť. A tak ako Boris Kolár nemá povesť hlúpáka, teda pokrytca, Zoroslav Kolár nemá povesť hlúpáka. A oni sa obidvaja pohybujú v tom istom prostredí 10 ročia, e, vie sa, že k sebe nikdy nemali ľudsky veľmi blízko. A, ak máš 5 deka mozgu v hlave, čím najlepšie zdiskredituješ Borisa Kolára? No tým, že o ňom povieš celú pravdu. No, tak najprv dáš ako teaser, že naznačíš. Čiže diskreditácia, môže byť, že vyslovene, že ťa diskreditujú nejakými vyfabrikovanými blúdmi, ale môže byť aj to, že naozaj vysypú zo skrine všetkých tvojich kostlivcov a tí ťa pochovajú. Áno, preto sa tomu hovorí kompromatériál. Čiže ale teda hlavne naozaj je to niečo, čím sa zaoberá policia a rozpráva o tom prezident policajného zboru, ktorý, ale dobre, doplňme, aj on môže mať e, svoje animozity, že vzťah medzi e, policajným zborom Slovenskej republiky a Slovenskou informačnou službou je minimálne napätý, ale ke, keďže toto je oblasť, ktorú ja ju už nesledujem tak ako pred ja neviem, 20 rokmi, ale sledoval som ju veľmi dlho a stále na nej držím jedno oko. A ak plantilo v 90. rokoch sa hovorilo, že najväčšia organizovaná zločinecká skupina na Slovensku je Slovenská informačná služba, dnes sa pýtam, že koľko sa tam toho vôbec zmenilo a či niečo. No, môj žáner to nie je, to znamená ja to nechám tak. No my do nej zvonku príliš, nevidíme čo z podstaty veci, čiže je veľmi ťažké to hodnotiť. Vieš to hodnotiť len pri takýchto príležitostiach, keď vzniknú takéto nejaké, že zrazu verejne viditeľné prejavy a ja začínam mať obavu, že to je inštitúcia, na ktorú sa po voľbách 98 tak ako si zabudlo. Sice tam stále strčili nejakého riaditeľa, ktorý to, to je jeden z problémov tam, keď príde za a človek zvonku, tak e, s tým veľa neurobi, lebo tí ľudia vo vnútri si z neho naozaj urobia jojo. Ešte, aby sme... Dobre, ešte niečo Ja viem, tu sa ty cítiš nekomfortne, tak, tak... už môžem prejsť po tom oslom mostiku, že zatiaľ o tom môžeme slobodne rozprávať, lebo ešte neplatí vetrakov prílepok. Lepok. Ja poviem, že, teda, že tak ako ja si počkám na prezidentské voľby, tak ty si počkáš na to, čo oni tam vyriešia a zatiaľ sa môžeš prejsť po svojom oslom mostiku. Čiže onedlho by sme o tom možno nemohli hovoriť, lebo to, že to povie... Bárs aj Boris Kolár povie, že niekoho prefackal, tak my by sme najprv mali zistiť, či ho naozaj prefackal. Lebo čo keď ten prefackaný povie, že mm. my sme tým e, jeho ponížili v očiach verejnosti a nás bude žalovať a podľa te, tohto, ke, keby to bola splnená, to je prílepok k úplne inému zákonu a e, teda Milan Betrak e, nechal poslancov odhlasovať, inak to, to ešte sa... K to potom ešte dopoviem, lebo to je ten, ten najočarujúcejší moment, ale on ho teda prilepil tak, že si to nikto v tom parlamente ako nevšimol a e, takmer unisomno tí trkvasi naozaj hlasovali e, za tento prílepok, ktorý hovorí o tom, že aj to, čo povie oficiálny zdroj, ako treba prezident policajného zboru, predseda Národnej rady, predseda vlády, ktokoľvek, sú novinári povinní overiť, pretože ak nehovoril pravdu, tak za to nesie zodpovednosť to médium, ktoré to zverejní, z čoho by automaticky vyplývalo, že napríklad odteraz žiadna tlačovka naživo, žiadna politická diskusia v televízii, pretože oni tam, oni tam tárajú dve na tri kompletne všetci do radu. A prečo by sme za to my mali niesť zodpovednosť? To sa zdá, že to je iné, keď to hovoria priamo vtedy oni. Ale pokračuj. Nesieš za tú zodpovednosť, čo oni povedali. Uh, že ja by som neváhal povedať, že najpríčetnejší prístup slovenských médií, o ktorom viem, že nebude, ale by bol, že normálne teraz povedať, že dobré prestávame chodiť takže my prídeme na tlačovky, ale nebudeme z nich robiť iné výstupy ako veľmi všeobecné bez uvedenia akýchkoľvek mien alebo politi názvov politických strán. Rušíme všetky diskusie verejné. A to vo volebnej kampani by možno mnohí politici znervozneli, keby sa zrazu nevideli v televízore a nepočuli by sa v rádiu e, a možno, že ani v tých printových. No Zároveň by tam bolo iba, že vláda sa rozhodla, parlament odsúhlasil, žiadne strany, žiadne mená, žiadne priame vyjadrenia, žiadne citácie. To je vo volebnej kampani vražedné, keď má zra, zrazu len platenú inzerciu a nič iné. A pre mňa je ale fascinujúce ešte to, že vlastne všetci tí poslanci, ktorí za to hlasovali a tam bolo, že zo 130 prítomných tuším 118 hlasovali za, a, že oni si to nevšimli. Oni nevedeli, za čo hlasujú. To, to, to ma fascinuje. A, a ešte, ešte boli úrazení, keď som ich nazval trkvasmi po niektorí, Lebo mm. že však, ale že on ten vetrak s nimi vykýval, lebo on to tam tak prilepil, že oni si to ani nevšimli. tak. K... Moja odpoveď bola, že ani ja neviem, kto menovite hlasoval za ten zákon, lebo som si to tiež nevšimol. O, začnem od toho no, samotného prvoste, zákona. Ono samozrejme sa nestane. To, čo ty si opisoval, ani sa, myslím, to informačné embargo, ani, ani sa to nemôže stať. A, a to bez ohľadu na to, či prezidentka ten zákon podpíše alebo vetuje a či parlament to schváli v pôvodnej podobe alebo nie. Tým spôsobom, ako si to ty interpretoval, to buď súdy nebudú vykladať, alebo to narazí na mantinely ústavnosti. To je e, e, také radikálne obmedzenie slobody slova a médií, že to nemôže prejsť testom ústavnosti. Tým som si úplne istý. V tom druhom bode máš pravdu. V tom prvom, e, tu včera sedel e, právnik a teraz si nespomína krstná meno, ale e, pán Langer, ktorý je právnik, ktorý sa medu, na, venuje naozaj mediálnemu právo, a slobode slova a týmto veciam. Majú tu oplatí sa to pozrieť s Julkou Zelenkovou, ona ho spovedala. Je ja toto to veľmi detailne vysvetľovala, povedala, že toto je veru pozvánka do súdnej siene a že médiám sa veľmi rozmnožia žaloby. E, bolo očarujúce, keď... O, on, tu práve vysvetľoval aj ten princíp povesti, že, že to riešil už aj ústavný súd, lebo on ako keby ten, ten, prílepok on zaviedol akúsi, že prezumpciu dobrej povesti. Okrem prezumpcie neviny. Či, čiže úplný úplná sprostosť, blúd. to vysvetľovalo, že toto asi na ústavu to narazí, ale v tej podobe, ako je to schválené, je to príšerná. Plus tu veľmi pekne tu rozprával o tom, že v dôvodovej správe, Pán poslanec Vetrák nielenže nie písal z prostosti a blúdy a závaz, ale že sa na, odvoláva sa na neexistujúcu judikatúru. Dopoviem to. Fascinujúce. Ja sa neodvažujem pásovať za ústavného právnika, tým menej na mediálnu oblasť, ale politicky som si istý, že to nebude mať tie následky, ktoré malujeme ako tie najčiernejšie. Tie, ktoré si pán poslanec Vetrák predstavoval. Napríklad aj tie, ktoré si on predstavoval. Ja si pamätám aj pri, ja neviem, práve na odpoveď, hej, aké čierne scenáre sa kreslili. Oni sa nikdy nenaplnili z najrôznejších dôvodov a to sa nestane ani v tomto prípade. Pre mňa je tam zaujímavá tá politická rovina. Poprvé, čo si predstavuje pán poslanec Vetrák akým spôsobom tú legislatívu presadzuje. Aj to, že to ten parlament schválil, hoci ja, ja som tu o niečo veľkorysejší ako ty, takže ja by som nenazval trkvasmi 150 poslancov parlamentu, ani, 150 ani, tí, ani, ani tých 118, či koľko ich bolo, ktorí to schválili. Predpokladám, že ty si nikdy nerobil parlamentnú hlasovačku, takže... Uistujem ťa, že pri žiadnom hlasovaní ani, ani len väčšina pléna nevie, o čom presne konkrétne hlasuje. Nedá sa to, je to technicky nemožné. Preto ty sa, a nie je to vlastne ani žiaduce, aby naozaj všetci poslanci neustále sledovali každé jedno hlasovanie, ktoré robia. Musia sa spoliahnuť či už na svojich asistentov alebo častejšie na kolegov, ktorí sa tomu venujú. Ja keďže som robil parlamentného správodajcu a písal som tie hlasovačky, ja som musel vedieť, na rozdiel od tých poslancov, od väčšiny z nich. Ja som naozaj musel vedieť, o čom hlasujú, aký dôsledok to bude mať na formu toho zákona a čo tam nakoniec bude, pretože tri minúty po hlasovaní som vždy posielal a tú správu ty do redakcie. si Bol vtedy ešte tak celkom taký LEU, nie v tej tlačovej agentúre? Taký seniorný LEU. Seniorný LEU, tak takto to povedzme, že, že do parlamentu. Dobre, týmto ne, si povedal nepošli... všetko, že vlastne seniorný LEU z tlačovej agentúry máva obykle lepší prehľad o čom sa hlasuje, než samotní poslanci. Tam som smeroval. My sme to mali trochu ako žart, ale ono to tak bolo v zásade. My sme si s kolegami z druhých agentúr hovorili, že áno, že o tom, o čom sa konkrétne hlásuje, vedia väčšinou tak 5-6 ľudia na tom pol kilometri štvorcovom, či koľko to je. To býva väčšinou predkladateľ, či už minister, alebo, alebo poslanec. Väčšinou aj spravodajca, potom možno predseda strany alebo šéf klubu, ktoré je to spriaznené a potom my, traja agentúrnici, ktorí to píšeme. A, a, ono je to vlastne ale že žiaduce. Nehovorím, že majú naozaj byť negramotní, slepí a hluchí, ale ako panáci, ale Naozaj to si vyžaduje množstvo času a, a nepovažujem za úplne nutné, aby to tým trávili. Zlyhali tam preto tí ľudia, ktorí to majú mať na starosti a majú to sledovať. To znamená, on to nebol tak doslova prílepok, lebo väčšinou si pod tým predstavujeme pozmenujúci návrh, ktorý zaznie v rozprave k nejakému úplne nesúvisiacemu zákonu. Toto nebol celkom ten prípad, ono to bolo v spoločnej správe výborov, to je taká vec, ktorú pripravujú výbory, ktoré rokujú o tom návrhu. No a tam môže všeličo zaznieť. A v tej spoločnej správe väčšinou bývajú technické úpravy, legislatívno-technické, ktoré ti tam dá odbor, ja neviem, lehoty sa tam zvyknú meniť. To sa naozaj že odkýva. No ale členovia toho výboru to napríklad majú sledovať, alebo tam majú byť asistenti, ktorí to odsledujú. No zjavne, ak schválili niečo také, lebo to nebolo akože nejaký jeden riadok, kde... ja by som to pochopil. Vieš, že, že schválili niečo, čo nedávno zamietli, to je na tom najčarovnejšie. Tam som smeroval, že Vieš, ešte by som to vedel pochopiť, keby to bola taká nejaká úprava v bode číslo 37, kde vyhodíš nejakú spojku a dáš tam nejakú inú, že to vyzerá naozaj ako nejaká technická úprava, ale toto bol naozaj viditeľné, nejaký súvislý text, že sa niečo vkladá do zákona, kde bola nie dôvodová správa, ale pomerne dlhé odôvodnenie poslanca Vetráka, že to už si môže niekto všimnúť. A ešte by sme možno mali dodať, že poslanec Vetrak je nie, nie, taký trkva z parlamentu, ale je to predseda ústavnoprávneho výboru. Ja si myslím, že je mu už... Úplne ignoruje rokovací poriadok, e, ignoruje... A... A dobre, o ústave možno veľa nevie, iba, iba preto, že vychodil nejakú právnickú účňovku, to neznamená, že musí vedieť veľa o ústave, o slobode, prejavu. A niečo málo asi aj vie, ale on najmä, Mm, ako to slušne povedať, politické záujmy e, svojho predsedu a teda aj seba nadraďuje nad úplne čokoľvek. Už sme sa mu tu venovali viackrát, ja aj e, vo svojich textoch, on sa naozaj, sa mu neštíti predkladať do parlamentu najrôznejšie zákony, on už tam dával proste o daní z rúry, on tam dával ekonomické zákony, e, hospodárske, presne e, tohto typu. Mm, on sa proste neštíti ničoho, on tam predkladá zákony, ktoré sú zjavne napísané na ministerstve, obchádza tým riadny legislatívny proces ako predseda ústavnoprávneho výboru, podotýkam. Ďalší jeho klenot je, keď teraz chcú, lebo nejaké zákony schválili v prvom čítaní na tejto schôdzi a keďže do konca volebného obdobia už nie je najdlhšie obdobie a asi to chcú mať vybavené, tak si chcú odbiť už tento mesiac alebo krátko po ňom aj druhé čítanie. To znamená, že oni tie zákony, ktoré schválili v prvom čítaní, oni väčšinou, lebo tam musí uplynúť 30, najmenej 30-dňová lehota, aby sa k tomu mohli vyjadriť výbory. To znamená, že väčšinou teda takmer vždy až doteraz možno aj úplne vždy až doteraz, ak to nebolo v skrátenom konaní, tak to bolo až na ďalšej schôdzi a tie schôdze sa schválne e, termínujú tak, aby medzi nimi bolo aspoň tých 30 dní. Oni si teraz povedali, že im je to že to majú na háku a, a dali si to hneď ako ďalšie body na tej istej schôdzi a on prišiel aj s nejakou On to tak interpretoval, má maximálne 30 dní. Tak nejako, úplne čudne, až, až, som ma to dosť konsternovane pozeral. On ako keby vravel, že to, že na to majú minimálne 30 dní, to neznamená, že to tie výbory nemôžu prerokovať za 6 dní. No ale vieš, ty keď stanovíš lehotu, že, že ten zákon bude na programe o, ja neviem, 10 dní, no tak oni tam nemajú priestor na to, aby si to zaradili na rokovanie o 20 dní. To je proste poslanec Vetrák a ešte posledné slovo k nemu, lebo už musíme končiť. On je teda samozrejme aj inovátor v oblasti štátneho práva a politickej prevádzky. On vtedy prišiel s tou prelomovou myšlienkou, že to sú výmysly, že potrebuješ na vládnutie väčšinu, lebo v pléne je väčšinou tak 130 ľudí, takže ti ich a stačí 67. Áno, to tu pripomíname sani. neustále dookola. Ja si myslím, že sme mu venovali oveľa viac času, ako si zaslúži jeho ľudská existencia od počatia až po prirodzený koniec a dúfam, že sa s ním už nestretneme vo verejnom priestore po tomto volebnom cykle. To ja by som tiež dúfal, ale podľa mňa on si tú pozornosť nie je v dobrom, no ale zaslúži. To, toto sú aspoň pre mňa veci, ktoré treba nejakým spôsobom amplifikovať a upriamovať na ne pozornosť, lebo toľko nehorázností za jedno ešte aj trošku skrátené Pod, volebné obdobie... Dobré správa, lebo ju Nenarobilo povedať. veľa ľudí. Dobrá správa, mne ľudia napísali, že sa mám tešiť z toho, že mm, parlament uznal ukrajinský holodomor za genocídu. Ja to zase za až takú dobrú správu nepovažujem, nie, pretože by som odmietol hladomor, ale... Ten akt podľa mňa nie je celkom spĺňa formát genocídy, ale dobre, môže ma tešiť že ten, ten politický postoj, ktorý tým parlament artikuluje, takže dobre to označím za Tentokrát pozitívnu správu. Tentokrát mám ja dobrú správu, že keby nič iné, hradní páni zachovávajú kontinuitu, tak ako Pavol Paška tam zanechal obrovský konský penis s malým koňom a svetoplukom, Andrej Danko tam postavil ešte väčší falický symbol, ako, postavi, ako nechal postaviť Viktor Orbán pred maďarským parlamentom. A tejto tradícii sa nevyhneme ani u Borisa Kovára. Aj on zanechá svoju stopu na hrade. Traja vierozvesti, ktorých nápadne zoschnuté štíhle figúry už mnohí znalci umenia kritizovali, väčšinou ich volajú tri údenáče. Ale keby si sa na nich tak pozeral z ďaleka, tak si si povedal, že Paška začal nejakú tradíciu. E Danko ju zdvihol do výšky a u Borisa Kolára ide viac o kvantitu. Je, je to očarujúci krásny zvyk. Ľudia, ktorí majú silný citový vzťah k hradu, sú z toho veľmi znechutení a vydesení. Ja to beriem tak, že je to veľmi reprezentatívne vlastne pre Slovensko, že tam zabordelujeme verejný priestor rôznymi vecami pochybnej umeleckej hodnoty. A a, a, a že je to vlastne fajn, že keď prídu cudzinci a, a tam sa tak pozrú si povedia, že a, už vieme, toto sú slova. Že taká malá operetná republika, ktorá existuje na mape a na papieri. No, ja som si nie úplne istý, že je dobré, aby vedeli, čo sme zač. Ale no, ak... Pre nich je to dobré. Á, tak pre nich áno. Pre nás nie, ale, ale zase je to, tak, je, je to také nepokritecké a úprimné ako Boris Kolár. To opäť nie som istý, či je dobrá správa, ale uh, už sa budeš musieť rozlúčiť, lebo naozaj to naťahujeme. Takže dobre, tým pádom sa na vás budeme tešiť aj na budúci piatok, pretože my tento rok na žiadnu dovolenku nejdeme a budeme tu mudrovať a miešať naše depreso každý piatok celé leto. Teším sa na vás. Dovidenia a do počutia. Ja budem celý čas ako na ihlach.